Vážení voliči, volám sa Dagmar Vajsabelová a kandidujem ako nezávislá za Spájame občanov Slovenska. V tomto roku kandiduje veľa známych osobností do Europarlamentu. Môžu a nemusia byť garantami vašej spokojnosti. Som jedna z vás. Dlhé roky pracujem v oblasti kultúry. Som dlhoročná aktivistka, mediátorka. Nazdávam sa, že aj v Europarlamente treba mediovať. Európa potrebuje dobré medziľudské vzťahy, dobré susedské vzťahy a to potrebuje Slovensko. Komunikovať s okolitými štátmi, mať dobré vzťahy so všetkými členskými štátmi. Európa potrebuje mier, potrebuje rovnováhu a spravodlivé prerozdelenie prostriedkov. To, čo ešte potrebujeme, je sloboda slova. Som presvedčená, že potrebujeme trestnoprávnu zodpovednosť všetkých, nielen politikov a poslancov, ale aj novinárov a médií, aby sa občania Európy včas dozvedeli všetky dôležité správy. Slovensko potrebuje zodpovedných zástupcov, potrebuje vlastencov a nie vlastizradcov do Europarlamentu. Podporte ma prosím v tomto mojom úsilí. Vopred vám ďakujem. Spájame občanov Slovenska. Jedna za všetkých, všetky za jednu. 7 statočných žien do Europarlamentu. Volíme číslo 6.